Tak a odchádza kondenzátor na zdroji osvetlenia. Tak a už to nedal. Kondenzátor, vidí, že je vypuklý. Je to 1000 mikrofaradov, 16 V. Zdroj, akože oprava je parcentová, ale vidno, že ten elektrolit proste zatiekol, vyparil sa, vyfúkal sa všade, takže je tu riaden smrad a tá doska je zatečená. Tunak som ho vyoperoval. Musím ho dať potom späť. Len som si nepozrel a síce je tunak označené, ako je otočený a mám aj fotky. Takže tam ho operujem a bude to fungovať ďalej niekoľko rokov. Ľahká oprava. Nemusí sa kupovať nové svetlo, nový zdroj za 10 € alebo koľko zdroj. A pofrčí to. No, takže kondenzátor vymenený. Bol tam 1000 mikrofarad 16 V. Chvála Bohu som našiel 1000 mikrofarad 25 V alebo koľko tam bol, alebo 30 V. To je v podstate jedno, hlavne sú mikrofarady. A teraz ide skúška správnosti. Ešte si môžeš pozrieť na fotkách. Teraz tam dám prestrihy, že ako vyzeral, keď som ho vyoperoval. Jednu, druhú, tretiu fotku, možno že štvrtú, piatú. Očistil som plošák od elektrolitu a 3, 2, 1. Petelica. A svietime znova. Čiže oprava naozaj halierová. Chvala Bohu som našiel jeden, čo som si vyoperoval zo starého počítačového zdroja. A fakčím, ideme naplno. Mám pokoj na nejaké 2, 3, 4 roky, než sa zase ten kondenzátor, čo tam je, rozsuší a bude po ňom.